Wow, podarilo sa nám dostať do parádneho objektu, ale fakt, že parádneho. Ja neviem, že čo k tomu povedať. Je to opustená drevenica a teda komplet je to ešte zariadené. Tu bola nejaká dielňa, kde podobne. Vidíte, že to je všetko, áno, je staré rádio historické. Retro rádio. Moc pekné. Je skriňa, v ktorej je taká zvláštna kombinácia vecí, alkoholu, ale aj rôznych chemikálií. Slivovica z roku 2004. Absint. No, tak ako vedeli tu, čo si vypiť. Tu ďalej sa vstupuje do kuchyne. Takže wow. Je to tu riadne prehľadané. Kadekým, ale ešte dosť, že zachovalé. Dosť, že veľa vecí. Ale aj tu je kadejaké náradie. Tu musela byť nejaká dielňa. Nie? To nebola kuchyňa. Tu mali tiež nejaké súčiastky a tak. To bola nejaká dielňa. Ale tu teda mali ešte tiež nejaké kuchynské vybavenie. Dobre, zbierka plechoviek. Tu je ešte komplet všetko. Pozri, cesnak, cestoviny a nejaké lieky. No, tak to je sila. Som nečakala, že tu niečo v takej starej drevenici nájdeme. Ešte aj nejaké zaváraniny dokonca. Tu niečie okuliare. To sú pásce na myši. Nejaký bordel. Neviem to úplne vyhodnotiť. Mali tu zvláštne veci v kuchyni. Sú nejaké príbory a tak. Retro poháriky. No a tu je to veľmi pekné. Pozri, ešte ako zariadené. Taká krásna piecka. Ešte sa na ňou sušia utierky doteraz. Nejaký varič. Aké pekné obkladačky sú. Toto som si až teraz všimla s takým vzorom. No, dobre to vyzerá. Krásna drevenička, fakt. Ale aj veľká. Nie je žiadna malá drevenica. Ako tie, čo točím na Slovensku, že jednoizbové. 2010, no tak ešte to je celkom relatívne nové. Som čakala, že to je tu dlhšie opustené. Podľa toho, ako to tu vyzerá teda. Takýto stôl so šuflíkom, to mali všetci kedysi. Tu bol ešte nejaký obraz, ale ten je už teraz úplne ohnutý. Ešte ideme sem. Wow. Tak to je úplne divné. Haló? Nikto hádam není. Ten muž by vyliezol. Tak to je super. Fakt ešte všetko. Akože v hroznom stave, ale je tu ešte všetko. Čestné uznanie za 25 let práce v závode. Ako ešte aké retro rádio. To je ešte lepšie ako to, čo bolo tam vpredu. To je úžasné. Krásne veci sú tu. Ešte stolík, riadne prehrabaný.
to je? Je obves. Sú ešte televízory postavené 2. Kto na sebe? Staré telky. Nejaká zvláštna africká dekorácia, či taká orientálna. To niekde ale rozoberal už. Moc pekné, hej, taká masívna skriňa. Proste dosť veľkú časť miestnosti zaberá. A tu ešte nejaký vyšívaný obrus. Taký pekný, folklórny. Tu je veľa topánok. Aj tuto, keď dáš, posvietiš. Koľko topánok. Všetky sú pánske, mám taký pocit. Ešte nejaké dlátko. Z druhej strany je tu skriňa. Ono sa ťažko tieto priestory natáčajú, sú strašne maličké, takže možno zasa také zmetené, ale fakt sa to ťažko točí, keď tu je málo miesta. Pozrite, pekné oblečenie. To vyzerá na nejaký taký zvláštny župan. A zase, to je riadna retrotelka. Tu sú úplne klenoty, nie? Také, že to nevidíš hoci kde. Staré knihy. To je krása. Na zemi je ešte ďalšie rádio. Je to moc dobre vidno, ale to je už rozobraté. Jeskyní človek. Kalendář rudého práva. No dobre, čo poviete? Podľa mňa top objekt s top vecami. Dosť zaujímavý. Fakt sa mi tu veľmi páči. Je to také trošku desivé, keď tu ešte takto všetko je. A neviem prečo takto v horách sa všetko takto zachovalo. Ideme ešte pozrieť, či sú nejaké iné priestory. Toto už vyzerá byť taká časť skôr nejaká hospodárska pôvodne. Máme tu takú tmu trošku, lebo problém so svetlom. Tuto teda skladovali nejaké drevo. No je to takto, a boby sú tu. Okay. Čo je tu? Aké vidly, aké lyže staré. Vidíš to? Ešte historické. Moc zaujímavé. Dobre, poď. Neviem. Možno aj nie. To nestojí za to. Akože nádherná drevenička. Vyzerá, že fakt ako už je to také, že už to tu prešli ľudia, pokradli, ale inak super. Tu sme ešte predtým prešli takto okolo takéto krásnej skrine. Pozri. Je to skriňa, že? Prečo to má na sebe taký výduch? To je docela zvláštne. To je dierkované. Zaujímavé, čo tam bolo umiestnené. Ale moc pekný kus nábytku. Dobre, to je asi všetko, čo sa tu dá pozrieť. Ideme už von. Dvere teda boli otvorené, už sú asi otvorené dosť dlho, ľudia tu očividne chodia. A ja teda to nebudem ukazovať zvonku, lebo je tu ešte dosť pekných vecí. Takže to je všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám takéto video páčilo. Bol to úplne náhodný objav a mňa celkom potešil. Naozaj to bola krásna drevenička. A ak chcete vidieť aj viac podobných videí, tak určite dajte odber na tento kanál. Dajte like na video, napíšte nejaký komentár, vychváľte video. Proste, hoci čo z toho ma poteší. Vidíme sa pri ďalšom videu a čaute.